Dobre, áno. Takže toto je prednáška číslo 19 v letnom semestri, takže prvá prednáška v 9. týždni, tuším tak, ak to takto vychádza. Takže nachádzame sa v kapitole 13 lineárne transformácie. Takže vám pripomeniem, že sme 13 lineárne transformácie. No a tejto kapitole sme už venovali jednu prednášku, takže zopakujem, že kde sa nachádzame a potom sa o to odrazíme a pôjdeme ďalej. Takže lineárna transformácia je vlastne lineárne zobrazenie z priestoru, z vektorového priestoru do toho istého vektorového priestoru a budeme sa zaoberať teda hlavne lineárnymi transformáciami nad R a nad komplexnými číslami, ale mnoho z toho teda funguje pre ľubovoľné pole, takže niekedy budeme mať ľubovoľné pole, niekedy budeme mať R alebo C. Takže ak teda V je R na N2, teda v zmysle, že sa teda naozaj rovná, tak v R na N2 máme štandardnú bázu a vzhľadom na tú štandardnú bázu má taká lineárna transformácia maticu, ktorá je teda N krát N matica nad R. No a v tomto semestri sa teda bavíme o situácii, že či už je to vektorový priestor, ktorý je Rn alebo nie je Rn, tak môžeme, ak je to Rn, tak máme tam štandardnú bázu, ale môžeme tam mať aj nejakú neštandardnú bázu a v ľubovoľnom môžeme mať skrátka hoci ľubovoľnú bázu. Takže v tej situácii, nech tá báza je takáto AI so šipkou, pozostáva sa týchto vektorov, tak sme si povedali, že alebo tá minulú prednášku sme si definovali maticu tejto lineárnej transformácie F vzhľadom na túto bázu. A to je tiež teda n krát n matica, čiže štvorcová matica nad R. Čiže keď mám Rn, tak štandardná báza mi dá takúto maticu a nejaká ľubovoľná iná báza mi dá nejakú maticu, ktorá je a priori iná. A samozrejme teda tých báz môže byť veľa, čiže dostane veľmi veľa, naozaj veľmi veľa matic. Platí také zo všeobecne, minule sme si teda ukázali aj zo všeobecne vzťahu, ktorý sme mali ešte minulý semester, a to je teda ten, že keď chceme vyrátať pre nejaký vektor x jeho hodnotu vzhľadom na túto lineárnu transformáciu, to znamená, že jeho obraz v tom vzhľadom na túto lineárnu transformáciu, ale teda v súradniciach týchto AI, tak to môžeme urobiť tak, že zoberieme si súradnice toho x v AI a vynásobíme to touto maticou F tiež vzhľadom na AI. Hej. Takže takýto vzorec máme a tento vzorec teda zovšeobecne je ten vzťah, ktorý poznáme ešte z minulého semestra pre štandardnú bázu. Tam tieto veci chýbali, lebo teda toto značenie teda chýbalo, lebo vlastne tam sme používali štandardnú bázu. Takže keď sa tam toto nenapíše, tak to znamená, že sa berie štandardná báza a sme v tejto situácii. Ale teda vo všeobecnosti máme toto a hej, pretože skrátka máme aj neštandardné bázy a toto môže byť pomerne teda výhodné toto robiť. Čiže, dobre, takže toto je vzorec, ktorý sme teda minule odvodili a ešte sme teda odvodili aj niekoľko ďalších vecí. Vo všeobecnosti sme zaobrali situáciu, že máme takúto bázu AI, ale čo sa stane, ak máme teda dve bázy AI a BI? No tak tá báza AI mi dá pre tú istú lineárnu transformáciu nejakú maticu MFAI a tá báza BI mi pre tú istú lineárnu transformáciu dá nejakú maticu MFBI. A teda pre jednoduchosť, túto sme si označili ako A a túto sme si označili ako B. No a otázku, ktorú sme si položili, bolo, že aký je vzťah medzi A a B. No a tam sme si ukázali, že ak P je matica prechodu od Bčkovej bázy k Ačkovej báze, tak ten vzťah medzi B a A je takýto, že B je P inverse krát A krát P. Dobre, čiže táto matica prechodu od Bčkovej k Ačkovej, tá je získaná teda tak, že Ačkové vektory si vyjadrím ako lineárnu kombináciu Bčkových a to teda vždy existuje, je to regulárna matica a pomocou tej matice viem prerátavať
súradnice vektora vzhľadom na jednu bázu, na súradnice vzhľadom na druhú bázu. Hej? To je to, na čo to slúži. No a zároveň tento vzťah mi hovorí, že viem prerátavať pomocou tejto matice aj maticu vzhľadom, maticu toho istého lineárneho zobrazenia vzhľadom na jednu bázu, na maticu vzhľadom na inú bázu. Hej? Čiže toto mi hovorí, že teda keď viem A a viem P, tak viem vyrátať B. Hej? Alebo teda podobne samozrejme, aj keď viem B a P, tak viem vyrátať aj A. To si samozrejme viete ľahko urobiť. Dobre, takže toto je dôležitý vzťah. No a teda videli sme konkrétny príklad, že tieto matice A a B sa teda môžu líšiť. Úplne konkrétny príklad, ten teraz nebudem opakovať. Takže je evidentné, teda, že sa môžu líšiť. No a hlavne teda, čo sa môže stať, je, že keď máte teda nejaké lineárne zobrazenie a zdajme tomu zvolíte si nejakú bázu a máte túto maticu A a dajme tomu chcete s tým pracovať, čo ja viem, chcete robiť A na 17 alebo niečo podobné, tak by sa vám hodilo, aby to A bolo čo najjednoduchšie. No ale môže sa stať, že na prvý krát to napríklad netrafíte, že to A bude relatívne komplikované. No a takže potom otázka je, že či neexistuje nejaká iná báza, v ktorom by tá matica zobrazenia bola jednoduchšia. Že či neexistuje nejaká iná báza, v ktorej by tá matica bola jednoduchšia. Čiže inými slovami, predajme tomu dané A, alebo teda ako nájsť B, čo najjednoduchšia. Videli sme konkrétny príklad, že 3x3 maticu, ktorá mala relatívne veľa nenulových členov a B malo len 3 nenulové členy na diagonále. Čiže napríklad otázka je, že či teda vieme k danému A nájsť B, ktoré by bolo diagonálne. No a v tejto súvislosti sme si ešte zaviedli teda nejakú terminológiu, tak povedali sme, že matice sú podobné, a to je terminus technicus, čiže to je skratka nie len, že v intuitívnom zmysle sa na seba podobajú, ale sú podobné, ak existuje regulárna matica Q, taká, že B sa rovná Q na minus prvú A krát Q. A čiže vidíme, že keď máme dve matice lineárne zobrazenia vzhľadom na to isté lineárne zobrazenie vzhľadom na dve rôzne bázy, tak sú podobné. No a skrátka existuje vo všeobecnosti takýto pojem. Čiže tú našu otázku, tento pojem je zaujímavý, alebo teda dôležitý, alebo výhodný preto, že vlastne tú našu otázku si sformulujeme tak, že k danej matici A, alebo teda vo všeobecnosti k danému zobrazeniu F, hľadáme takúto podobnú maticu B, ktorá bude čo najjednoduchšia. To je tá otázka, ktorá nás teraz zaujíma. A teda špeciálne nás zaujíma teda otázka, že či A je podobné s diagonálnou maticou. Hej, nejako D, ktorá je diagonálna, čiže to by bola nejaká diagonálna matica takáto. Toto bude značenie, ktoré budem používať pre diagonálne matice. Toto znamená maticu, ktorá má všade nuly, len na diagonále má lambda 1, lambda n a všade inde sú nuly. To len takto schematicky napíšem takto. Dobre, čiže toto nás zaujíma, že či takéto niečo sa dá alebo nie. No a začali sme sa teda na toto pripravovať, pretože v tom konkrétnom príklade, ktorý sme videli, to tak bolo. No a videli sme, že keď sme teda tú maticu B hľadali, tak dôležitú rolu hrali isté vektory, ktoré mali istú vlastnosť. A teda tie vektory sme teda neskôr nazvali vlastné vektory a vlastné hodnoty tej lineárne transformácie. Takže pripomeniem, že ako bolo to. Toto bolo na konci minulej prednášky. Takže pripomínam, že keď teda F je z V do V je lineárna transformácia a ak máme teda nejaký nenulový vektor X z V taký, že Fx sa rovná lambda krát X pre nejaké lambda. To lambda môže byť nulové. Robíme, dajme tomu, nad reálnymi číslami, takže nad... Počkajte, ale tu by som asi chcel pracovať nad ľubovoľným polom. Takže takto, tu budem pracovať nad ľubovoľným polom. Ak máme nejaký nenulový vektor, pre ktoré existuje nejaké lambda, také, že ten vektor sa zobrazí na svoj lambda násobok, tak toto x sa nazýva vlastný vektor, ja to napíšem len takto. Toto je vlastný vektor. Čiže tú množinu všetkých vlastných vektorov sme označili VVF.
A toto lambda sa nazýva vlastná hodnota toho f. Čiže vlastné hodnoty sme označili VHF. No a teda to je takto. A teda vidíme ešte, že teda aj tento vektor, on je vlastný vektor prislúchajúci k tejto hodnote lambda, lebo teda on sa zobrazí na svoj lambda násobok. Takže tam špeciálne ešte teda uvažujeme aj množinu vlastných vektorov prislúchajúcich k lambda. A tu značíme teda VV lambda, lambda F. Čiže máme teda tri takéto množiny. Takto, toto je množina vlastných hodnot, je podmnožina pola. Množina vlastných vektorov prislúchajúcich k lambda je podmnožina vektorového priestoru, a teda v našom prípade to je tento V. A samozrejme, množina všetkých vlastných vektorov je tiež podmnožina V. Takže takto to je. Hej, no a teda videli sme v tom konkrétnom príklade, že vektory s takýmito vlastnosťami nám veľmi pomohli pri odpovedi na tú našu otázku. Takže budeme ich hľadať. Takže budeme hľadať vlastne dve veci. Budeme hľadať také lambdy, pre ktoré takéto vektory existujú, a budeme hľadať také vektory, pre ktoré takéto lambdy existujú. Troška paradox bude v tom, že skôr nájdeme tie lambdy ako tie vektory, ale skrátka, v každom prípade ideme to hľadať. Takže toto je to, čím sa teraz ideme zaoberať. No a terminologicky je vhodné, či takto, tu sme definovali vlastné hodnoty a vlastné vektory lineárnej transformácie takýmto spôsobom. Čiže vidíme, že napríklad tu nehrá rolu žiadna matica zatiaľ, hej? Ale my môžeme definovať vlastné hodnoty a vlastné vektory aj teda matice, a to urobíme. A potom si ešte znova trošku sa vrátime teda k tomu vzťahu medzi lineárnymi zobrazeniami a maticami, aby sme si to osvetlili, že vlastne aký bude vzťah medzi tými vlastnými hodnotami vektormi transformácie a matice, aby vás to nejak nemýlilo. Ale najskôr teda musím tú definíciu urobiť, aby som to potom mohol vysvetliť. Dobre? Čiže teraz pôjdeme na definícia 13.8 a tá ide takto. Čiže nech A je štvorcová matica N krát N nad polom F a hovoríme áno, no v podstate takto, hej. Takže hovoríme, toto bude teda veľmi podobné, ako to bolo tu nad tým, len teraz to bude pre maticu, hej. Že teda nenulový vektor x z f na n tu, čiže v je f na n tu v tomto prípade, je vlastný vektor, je vlastný vektor A, teda matice A, ak existuje lambda z F také, že platí, že x krát A sa rovná lambda krát x. Čiže aj teda vzorec, ktorý teraz odpovedá tomu tu. Hej, opäť to teda, teda podobá sa na to, a teda ten konkrét, ten precízne, aký ten vzťah je, tak ten ešte osvetlíme. A teda toto je, hej, čiže keď začnete teraz s maticou, tak vektor sa nazýva vlastný vektor, ak pri násobení to maticou sa ten vektor zobrazí na svoj násobok, hej. On sa skrátka, keď mám maticu A a vektor X, tak jednoducho môžem vynásobiť a volať, čo vyjde. A buď to, čo vyjde, je násobok x alebo nie je, no a keď je, tak sa nazýva vlastný vektor, a ten násobok, ktorý to je, tak ten sa bude nazývať vlastná hodnota. Čiže v tomto prípade, čiže takto napíšem, v tomto prípade sa lambda nazýva vlastná hodnota. Vlastná hodnota A. Dobre, a teda budeme používať aj teda to značenie, tak ako sme mali aj predtým, teda tu na hore, teda že x je vlastný. Budeme používať označenie VV lambda A pre vektory, vlastné vektory prislúchajúce teda k tej lambde. To je samozrejme podmnožina všetkých vlastných vektorov.
A teda lambda je prvok z množiny vlastných hodnot A. Dobre. Takže toto dáva zmysel. Samozrejme, toto je definícia, ktorú môžeme urobiť. Toto nám nikto nemôže zakázať, tak to jednoducho urobíme. No ale teraz si chceme osvetliť teda ten vzťah medzi tými lineárnymi zobrazeniami a maticami. Takže pôjdem na túto druhú tabulu a povieme si, že ako to teda je. No, počkať. Môžem? Dobre. No, čiže toto je taká poznámka. Toto je teda lineárne zobrazenia, alebo teda lepšie povedané lineárne transformácie versus matice. Hej? To je poznámka o tomto. No a teda pripomeňme si, že keď máme F z V do V a zvolíme si nejakú bázu, čiže keď urobíme nejakú voľbu, toto je dôležité, hej, že robíme voľbu nejakej bázy AI, tak máme teda tú maticu A, to je MF AI, a to je nejaká takáto matica M, N krát N na F. Dobre, no a teraz ale toto je voľba, hej? Čiže tú voľbu sme mohli urobiť aj nejak inak. A keď máme teda inú voľbu, keď urobíme teda inú voľbu, teda, čiže keď urobíme voľbu číslo 2, kde si zoberieme maticu, teda zoberieme bázu BI, tak máme teda tú maticu B, ktorá je MF BI. A je opäť štvorcová. A máme teda pre ne ten vzťah, že B je P inverse a P pre tú maticu prechodu. Takže tam to máme. Dobre, takže ono, niečo, nad čím sa budeme musieť zamyslieť, je, že my sme si definovali vlastné hodnoty a vlastné vektory pre lineárne transformácie, ale aj pre matice. No a čiže taká hypotéza by mohla byť, že keď mám vlastný vektor pre lineárnu transformáciu, tak on sa stane aj vlastným vektorom pre ľubovoľnú z týchto matic, ale keď mám vlastnú hodnotu, tak ona sa stane vlastnou hodnotou pre ľubovoľnú z týchto matic. No, ale to nie je také celkom isté, že teda, či to takto platí alebo nie, takže budeme to musieť troška študovať. Čiže tu nám budeme si, táto poznámka ani ako keby nie je na to, aby som dal odpoveď. Táto poznámka je skôr na to, aby som teda naznačil, že musíme ešte niečo viacej študovať o týchto pojmoch, aby sme s nimi lepšie teda vedeli narábať. Čiže nakoniec sa teda bude platiť, že teda vlastná hodnota F bude vlastnou hodnotou ľubovoľných týchto, ale pre tie vlastné vektory to bude komplikovanejšie. Dobre, takže to si teda treba uvedomiť. No a čiže, a treba si teda, hej, ja som to vlastne hovoril na začiatku tejto prednášky, ale ešte raz to chcem teda zopakovať, že v minulom semestri sme mali skrátka, mali sme bijekciu medzi lineárnymi transformáciami z RN a maticami, a vďaka tomu, že sme vždy používali len štandardnú bázu. Teraz sa táto bijekcia porušila, nemáme vlastne túto bijekciu, k jednej transformácii máme množstvo matic, a medzi nimi teda tento vzťah, že sú podobné. A tak to je tiež výhodné mať, ale zrovna nemáme bijekciu, takže treba na to dávať pozor. A druhá otázka, ktorá v tejto súvislosti je, si človek môže teda položiť, je takáto, že keď začnem s maticou, že keď mám nejakú maticu n krát n, tak opäť teda tá voľba tej bázy, ja to neviem na to AI, voľba, viem definovať teda lineárne zobrazenie, ktoré bude prisluchať tej matici a tejto báze, to bude teraz, no hej, z F na N do F na N, hej, lebo to je teda to je voľba bázy v F na N. No a teraz samozrejme opäť môžeme urobiť teda aj BI. Hej, voľba. A môžeme mať zobrazenie F, B, pardon, to je F stále, tá istá matica A,
ale teraz vzhľadom na bázu BI. A to je tiež zobrazenie z F na N-tu do F na N-tu. A teraz by som chcel nechať na domácu úlohu, že aby ste si rozmysleli, že aký je vzťah medzi týmito dvoma zobrazeniami. Hej, to je zaujímavá otázka, ktorá sa teraz sa nám veľmi núka a ešte sme teda o nej nedebatovali, takže skúste si rozmyslieť, že čo sa deje tu. Nebudeme to explicitne používať teraz, ale je to prirodzená otázka a je dobre si rozmyslieť, čo sa tu nadeje. Dobre, takže vidíme, že teda musíme byť troška opatrní a teda hneď sa do toho pustíme a hneď si teda ukážeme nasledovnú vetu, ktorá sa mi ešte zmestí sem a dôkaz sa mi zmestí určite aj po to, takže dáme to sem. Dobre, takže platí veta takáto, veta 13.9, že ak matica B je podobná s maticou A, tak množina vlastných hodnot A sa rovná množine vlastných hodnot B. Čiže, čo uvidíme je, že ja už som to teda naznačil, hej, že dôsledok tohto je, že keď máte lineárnu transformáciu a zoberiete si jej nejakú vlastnú hodnotu, keď máte nejakú lineárnu transformáciu a zoberiete si jej vlastnú hodnotu, tak táto vlastná hodnota bude aj vlastnou hodnotou ľubovoľnej, teda matice tejto transformácie. To znamená, že nech si zoberiete tú ľubovoľnú nech si zoberiete ľubovoľnú bázu. Dobre? Ale takže, dobre, k tomu dostupu sa ešte teda vrátime. Ale skúsme si to teda dokázať, dobre? Čiže poďme na to. Čiže začnem ten, no treba šetriť s priestorom, takže začnem ten dôkaz tu a budem pokračovať ďalej. Takže B a A sú podobné, to znamená, že existuje regulárna Q, taká, že B sa rovná Q krát A krát Q na minus prvú. Tak toto chcem používať. Dobre, ďalej viem čo. Aha, no ďalej chcem teda ukázať, že že tieto vlastné hodnoty sa rovnajú, to znamená, že zoberiem nejaké lambda, ktoré bude vo vlastnej hodnote beta a ukážem, že to vo vlastnej hodnote A. A vzhľadom na to, že tento vzťah je kompletne symetrický, tak to bude platiť aj naopak. Dobre, čiže to mi stačí. Čiže zoberiem si nejaké lambda, ktoré je vlastná hodnota B a počkať. Áno, čiže lambda, ktorá je vlastná hodnota B. A teraz pripomeniem si teraz, že čo to znamená a potom to idem použiť. Čiže z tohto vyplýva čo? Z toho vyplýva, že existuje nejaký vlastný vektor, ktorý prislúchajú k tejto lambde. To znamená, že existuje nejaké x z fn, nenulové, také, že x krát B je lambda krát x. Hej? To je to, čo to znamená. To znamená, že... Počkaj, ja to teraz potrebujem asi... No dobre, ja si to prepíšem ešte raz tu na... Takže x krát b sa rovná lambda krát x. No a teraz, keď mám toto... No a teda cieľom môjim je ukázať, že to lambda je aj vo vlastných hodnotách a. To znamená čo? Že potrebujem nájsť nejaký vektor, ktorý bude mať tú vlastnosť, že keď ho vynásobím ačkom, zobrazí sa na svoj lambda násobok. Takže to A potrebujem nejak dostať do hry. No ale to A viem dostať do hry tak, že viem, že to B sa rovná toto Q krát A krát Q na minus prvú. Takže to ľahko dostanem tu na do hry. Z tejto rovnice jednoducho vyplýva, je tam len jednoducho dosadím za to B, že X krát Q krát A krát Q na minus prvú sa rovná lambda krát x. Dobre? No, tak toto už vyzerá celkom dobre, lebo teda a je v hre, ale ja by som tu potreboval nejaký vektor krát a. A okrem toho tu mám ešte teda tieto matice q, tých sa potrebujem nejako zbaviť. Tak čo môžem urobiť je, môžem toto vynásobiť správa q-čkom. Hej, keď toto vynásobím správa q-čkom, tak dostanem na ľavej strane x krát q krát a,
Čiže to mám tak. To sa rovná lambda krát x krát q. No, tak ale teraz vidím pekne, že tu na mám vektor x krát q, aj tu na mám vektor x krát q. Čiže ak... skrátka, vidím to takto, takže to prepíšem to ešte raz. Len to prezatvorkujem. X krát q krát a sa rovná lambda krát x krát q. Takýto vzťah som teda dostal. A teraz čo? No teraz treba ešte niečo overiť. Teraz treba overiť to, že... To znamená, že ten vektor, ktorý je teda svedkom toho, že tá lambda je vlastná hodnota a, chce byť x krát q. Hej? No ale ešte potrebujem overiť, že to x krát q je nenulové. No a to x krát q je nenulové, lebo x bol nenulový a q je regulárna matica. Takže regulárna matica zodpoveda bijektívnym zobrazeniam, to znamená, že nenulové vektory idú na nenulové vektory. Čiže x krát q je nenulové. Je nenulový. No a teda je svedkom toho, že tá lambda je vlastná hodnota toho a, alebo teda tento vektor x krát q má tú vlastnosť, že sa, keď po vynásobení tým ačkom, zobrazí na svoj lambda násobok. Čiže z tohto vyplýva, že teda lambda je vlastná hodnota a. No a to je jedna inklúzia, ktorú sme chceli dokázať, ale vzhľadom na to, že to tvrdenie je symetrické, takým istým spôsobom dostaneme aj teda tú druhú inklúziu. Takže máme, že vlastné hodnoty, teda keď máme dve podobné matice, tak ich vlastné, množiny vlastných hodnot sa budú rovnať. Hej? Keďka pre maticu množina vlastných hodnot je nejaká podmnožina v tom poli, keď to je niekoľko hodnot, a keď máme podobné matice, tak tieto sa rovnajú. Dobre, OK, takže toto je teda pre vlastné hodnoty a teraz zároveň, keď toto máme, tak prirodzená otázka je, že čo sa deje pre vlastné vektory. No a pre vlastné vektory som tu na nič nepovedal zatiaľ, lebo zaujímavá vec je, že priamo teraz z tohto dôkazu vidíme aj, že s tým vlastným vektorom to asi bude komplikovanejšie, totižto vidíme, že tu na ten vlastný vektor bol x a tu sa zmenil na x krát q. A to je teraz dosť nejasné, že toto je teraz vlastný vektor, hej, ale ten vzťah medzi nimi je teda nie je taký celkom jasný, hej, že čo to je. Čiže vidíme, že teda vo všeobecnosti, a teda toto dávam ako takú poznámku, že vo všeobecnosti sa množina vlastných vektorov A nerovná množine vlastných vektorov B. Dobre, takže na toto si treba dať pozor. Čiže, to je troška teda problematické. Takže, No a ďalšia teda poznámka, a to poviem teda len slovne, je to, čo som teda naznačil, že keď uvažujeme len o vlastných hodnotách, tak vlastné hodnoty lineárnej transformácie, ten pojem vlastnej hodnoty lineárnej transformácie splýva s pojmom vlastnej hodnoty matice, pretože všetky matice, ktoré sa vlastne vyskytnú ako... Inak to je ďalšia zaujímavá otázka, že keď mám F, lineárnu transformáciu, ktoré matice sa vyskytnú ako takéto matice tej lineárnej transformácie vzhľadom nejakú bázu, hej? No, získam ich tak, že zoberiem jednu z nich a potom všetky, ktoré sú s ňou podobné, hej? Tak. No, ale vidím, že všetky z nich majú rovnaké vlastné hodnoty. To znamená, že ten pojem vlastnej hodnoty transformácie splýva s pojmom vlastnej hodnoty matice. Takže je to množina vlastných hodnot lineárnej transformácie, to isté ako množina vlastných hodnot ľubovoľnej matice tej transformácie. Dobre, takže to vieme. A samozrejme budeme to hľadať. Ešte treba nám nejaké ďalšie drobnosti. Nech A. A tam tá veta inak teda platí aj pre lineárne transformácie, ale keď už to vieme, tak sformujeme pre matice. A nech lambda
je vlastná hodnota tejto matice A. Pričom teda nech V je nenulový vlastný vektor, ktorý prislúcha. Čiže toto je vo VV lambda. VV lambda A. Čiže teda ja to presto to prepíšem. To jest V krát A je lambda krát V. Tak potom platí aj, že pre každé C, pre každé nenulové C z pola F je aj vektor C krát V vlastným vektorom tejto matice a prislúcha k tej istej vlastnej hodnote. Čiže platí, že je teda C krát V je vo VV lambda A. Čiže inými slovami C krát V krát A sa rovná lambda krát C krát V. Čiže to je toto. Dobre, takže dôkaz. No, hej, ten je pomerne teda evidentný. V krát A sa rovná lambda krát V. Tak keď toto vynásobím tým skalárom C zľava, tak dostanem C krát V krát A. A samozrejme to môžem prezatorkovať takto. Pričom teda, dôležité je teda uvedomiť si, že tu nám mám dvakrát krát, ale to sú rôzne krát. Toto je skalárne násobenie a toto je násobenie teda vektora matice, ale to je OK. No a tu nám mám, na pravej strane mám C krát lambda krát V. No ale toto sú obidve skalárne násobenia a teda mimochodom teda takto. Vlastne v skutočnosti, keď to násobím, tak to násobím takto. Ale ja to tu nám môžem prezatvorkovať. My totižto v poli vieme, teda takto, vo vektorovom priestore nad polom vieme, že toto je to isté, ako keby som to uzatvorkoval takto. No a na druhej strane ešte vieme, že máme pole, takže lambda a C môžeme prehodiť, lebo skrátka pole násobenie je komutatívne. Čiže toto je to isté ako lambda krát C krát V. No a to sme chceli dokázať. Hej? Takže to je evidentné. A teda, pardon, evidentné samozrejme je aj to teda, že keď C je nenulové a V je nenulový vektor, tak C krát V je samozrejme nenulový vektor. Hej? To je jasné. Čiže ľubovoľný nenulový násobok vektora je vlastného vektora je vlastný vektor. Dobre, takže teraz sme v akej situácii? No sme v situácii, že teda máme tento pojem vlastnej hodnoty a vlastného vektora matice a tušíme, že budú hrať dôležitú rolu a potrebujeme sa naučiť ich hľadať. Takže do tohto sa ideme pustiť hneď, ako si zotrem tabulu. Takže teraz ideme hľadať vlastné hodnoty a vlastné vektory matice. Takže otázka, ktorú si dáme, je, že predstavme si, že teda máme maticu a máme nejaký vektor a chceme overiť, že či je vlastným vektorom. Hej, čiže ako overiť, či nenulové x f na n tu je vlastný vektor. No. No takto. Odpoveď je takáto. No, tento vlastný vektor, on je vlastný vektor vtedy, keď sa zobrazí na svoj násobok. To znamená, že existuje nejaké lambda, ktoré je ten násobok. Čiže nech lambda z F je také, že x krát A sa rovná lambda krát x. No, takže toto, keď x je vlastný vektor, tak vieme, že existuje že také lambda, že toto platí. Tak tento vzťah si teraz zoberieme a my sa ho pokúsime nejakým spôsobom preformulovať, alebo teda ukázať, že, alebo rozmyslieť si, že kedy tento vzťah platí a ten potom, a to potom využijeme na to, že budeme hľadať takéto x a takéto lambdy. Dobre? Takže takto to ide. No, potrebujem to troška viacej rozpísať, takže potrebujem napríklad rozpísať aj tú maticu A. Čiže nech tá matica A má štandardne teda koeficienty A i E. Hej, čiže to bude A1, 1 až A1, n v riadku, v n-tom riadku A, n1 až A, n, n.
A v i tom riadku, i tom stopci máte prvok a i je. Dobre, takže toto je štandardné, čo máme. Tak keď toto máme, tak tento vzťah, sa tu na, ktorý tu máme, sa dá takto prepísať, že to je x1 až xn krát a sa rovná lambda krát x1 čiarka xn. Takže, no a toto sa teda dá ako prepísať. No, môžeme si zobrať jednoducho túto enticu a vynásobiť to touto maticou. Takže to teraz to tu rozpíšem, že táto rovnica, čo vlastne je, keď to rozpíšem na súradnice. Tak dostanem vlastne, keď toto urobím, tak dostanem vlastne vektor, ktorý bude mať n súradníc, hej? A ja ich teraz napíšem ale do stĺpca, lebo inak by sa mi to tu na nezmestilo. Dobre, čiže dúfam, že mi to odpustíte. Takže prvá súradnica je čo? No zoberiem si tento vektor a vynásobím ho s týmto stĺpcom. Čiže tu nám bude x1 krát a11 plus x2 krát a21 a tak ďalej až xn krát an1. A to sa bude rovnať. To je prvá súradnica tohto vektora tu. Dobre? A to sa bude rovnať tu na lambda krát x1. Hej? No a podobné veci budú platiť pre ostatné súradnice, čiže ďalej tu nám bude, hej, skratka, budem tu násobiť s druhým stĺpcom, s tretím stĺpcom a tak ďalej. To znamená, že tu nám všade bola druhá súradnica jednotka pri tých račkách, tu nám bude druhá súradnica dvojka, až na konci bude druhá súradnica n. Čiže na konci posledný riadok bude x1 krát, toto je a1n, hej, to je a1n, to je ten posledný stĺpec tu, plus x2 krát a2n, plus a tak ďalej až plus xn krát ann sa rovná lambda krát xn, hej? Čiže lambda je len 1, x je n a háčiek je n krát n. Dobre, takže máme takúto rovnicu. Máme takúto rovnicu medzi týmito vektormi. No, tak toto prepíšeme. Prepíšeme to tak, že hodíme pravé strany na ľavú stranu. Keď to urobíte, tak dostanete čo? A teda vidíme, že na tej pravej strane máme vždy len jeden x. Na tej ľavej strane máme nx vždy, a na pravej len jeden. Čiže toto tu, keď hodím na ľavú stranu, tak mi to tu na niečo zmení len s jedným členom. A ešte to teda urobím tak, že tie x si dám dokopy. Ten x1 dám s týmto x1 dokopy. Čiže keď to urobím, tak a ešte vlastne prehodím aj strany. Čiže vlastne, no dobre, skrátka ja to napíšem a dúfam, že budete súhlasiť. To je z nejakého psychologického dôvodu. Ja napíšem lambda minus a11 krát x1 a potom tu budem mať minus a21 krát x2 a vlastne áno, to mám takto normálne minus. Minus blablabla minus an1 xn sa rovná 0. Dobre? Čiže to som len prepísal tú prvú rovnicu tak, že buď som teda hodil lambda na ľavú stranu a vynásobil minus jednotkou, alebo hodil to na pravú stranu a potom prehodil ľavú a pravú stranu. Dobre? Takže toto je, toto ale teda určite súhlasíte, že to takto platí. No a keď to urobím so všetkými rovnicami, tak vždy dostanem, vlastne tieto strany sa mi zmenia na mínuska, ale jeden jediný člen sa mi zmení, že tam bude mať vždy lambda minus nejaké a, i. Dobre, čiže čo ja tvrdím, že čo sa tu nadeje, napríklad v tom riadku, ja to teda pre istotu napíšem pre tentokrát aj podrobne, tu nám budem mať, že a1, minus a1 i x1, minus blablabla, až budem mať minus, a nie, pardon, až budem mať plus, takto lambda minus a i krát x i, a potom minus znova až minus a n i xn sa rovná 0. Toto bude v tom riadku. No a v poslednom riadku bude minus a1n x1 minus blablabla až na konci budeme mať plus lambda minus ann xn sa rovná 0. No, takže toto som skrátka len hodil tie x na druhú stranu a vynásobil minusko. Čo tu vidíme? No tu vidíme, že vlastne ako to chcem? Áno. Že no.
Skratka, sú tu nejaké výnimočné členy, dobre? Tak, a tie výnimočné členy sú tak ako keby na takej diagonále, hej? To sú, čiže ja tvrdím, že teda tu mám nejaké takéto výnimočné členy. A ostatné sú v podstate násobky teda tých Ačiek s tými X-kami. No a teda tvrdím ešte aj jednu ďalšiu vec, že toto sa dá vlastne napísať maticovo takýmto spôsobom. Ak si ako teda veľké X si označím ten vektor malé X transponované. Dobre, čiže ako veľké X si označím X so šipkou transponované. Tak čo ja vidím je, že vlastne ja to mám ako keby nejakú maticu krát ten stĺpcový vektor X-ový. Čiže ja tu mám nejakú maticu, tento stĺpcový vektor X, a to celé sa bude rovnať 0, a tu mám nejakú maticu a ja tvrdím, že tu mám maticu takéhoto tvaru. Keď si zoberiem maticu, že lambda krát jednotková matica minus matica A. Ako toto nahliadneme? Nahliadneme to tak, že v tomto zápise tu na ignorujte všetky X-y. Dobre, ignorujte všetky x-y a keď zignorujete všetky tieto x-y, tak ja tvrdím, že tá, a zároveň teda urobte to, že takto, tu na to bol jeden výraz, ale tu na skrátka dajte si takto, oddelte tie stĺpce ako keby, hej. Vlastne v každom riadku máte n sčítancov, tak tých n sčítancov takto oddelte, hej. To znamená, že teda tento toto je spolu, toto sú vždy spolu, ale tie ostatné Ačka sú takto oddelené. Tak keď to takto oddelíte, tak vlastne vidíte, že máte maticu a tá matica, ja tvrdím, že je táto matica. Hej? A to vidíte teda tak, že tie minus Ačka, tie tam jednoducho vidíte. Hej? To sú tieto minus A2,1, minus AN1, minus blablabla. A táto lambda krát identita, alebo teda lambda krát jednotková matica, čo je to za matica? No to je matica, ktorá má všade nuly, len na diagonále má lambdy. No čiže na diagonále má lambdy a keď ja takúto maticu s ňou urobím to, že od nej odčítam teda A, tak sa mi stane, že na diagonále bude mať lambda minus A1,1 až lambda minus AII až lambda minus ANN a inde mi jednoducho ostanú tie minus AIJčka. Dobre, čiže to je evidentne, čo teda takto vyzerá tá matica, keď ignorujete tie x-ka. No a tie x-ka sú usporiadané teda tak, že keď ich dáte do stĺpca a vynásobíte, urobíte tento súčin, tak vám skrátka presne vyjde tento systém. Čiže inými slovami, dokázali sme, že keď lambda je, keď x je vlastný vektor a lambda je k nemu vlastná hodnota, tak platí, že to x je riešenie systému lineárnych rovníc s takouto maticou. Hej, čiže toto bude systém, ktorý si označíme ako S. A toto sme ukázali. Dá sa to možno, že na toto prísť. Ja som to pre istotu takto rozpísal podrobne, lebo som teda dúfal, že to bude ako, no skratko, že to je jasné, ale teda nie ste tu, takže keby ste tu boli, tak vás teda vidím a vidím, ako sa tvárite. A dá sa na to prísť aj troška, teda aj, možno, že aj bez tohto rozpisovania, ale dobre, nepôjdem do toho. Ja skratka, budem žiť v predstave, že ste to teda pochopili a keby bol problém, tak to samozrejme na konzultáciách prediskutujeme. Ale, takže zopakujem ešte raz čo. Čo chcem povedať, ale počkaj, aby som to tu nejak... No, som to hovoril, že to je jasné, ale to nie je také jasné, lebo ja som to zabudol transponovať. Takto, moment. Ja som toto som sa troška unáhlil, prepáčte. Takže inak to dáme. Pardon, ja toto prepíšem, pod za chvíľku napíšem... Nie je to až taký veľká chyba, ale je to trochu chyba, takže pre istotu ešte raz to napíšem inak. Takto. Tu som sa trocha unáhlil. Nie je toto celkom ono.
Lepšie povedané, on, toto, čo sme urobili, je to takto, že... no, ja napíšem ten vzťah a potom sa teda prediskutujeme. Že toto je x krát... Hej, no to, čo sme ukázali, je... Pardon, je toto. Lebo... Či počkaj, či zase som sa... Áno, áno. Lebo... No skrátka, my sme s týmto x násobili tu na zľava krát to a. A teda ukázali sme toto. Čiže keď si to takto ešte raz robíte. Skonštruujte si túto maticu lambda krát jednotko a minus a, tak ako som naozaj hovoril. To je takto. A teraz... hej, áno, čiže to bolo úplne v poriadku. Akorát som sa pomýlil s tým násobením x-om, z ktorej strany som mal ísť. Mal som ísť s riadkovým x-om zľava. Čiže keď s riadkovým x-om zľava pôjdete, budete násobiť touto maticou, tak dostanete presne tieto rovnice. Toto je, tak toto je, dobre? No a teraz, hej, tento systém si teda môžeme naozaj označiť ako S a potom naozaj môžeme teda tento systém, my radi systémy teda máme v maticovom zápise tak, že máme stopcové vektory. Čiže tento systém naozaj zodpovedá po transponovaní takémuto systému a to si tu dám už na ďalšiu tabulu. Toto zodpovedá, čiže transponovanie. Máme systém takýto lambda krát jednotková minus a transponované, a to je mimochodom teda to isté ako takto, krát x sa rovná 0 a teda budem aj tento systém značiť ako S. Dobre? Čiže toto je systém lineárnych rovníc a v každom prípade teda tento systém máme. Dobre. No a teda vidíme, že ak to x je vlastný vektor s vlastnou hodnotou lambda, tak táto rovnica platí. To znamená, že to x je riešením tohto systému. To znamená, že x je vv lambda a my práve vtedy, a teda to vidíme, že to je práve vtedy, keď to x je riešením toho systému S. Dobre, čiže ukázali sme jednu implikáciu, no ale druhá implikácia je zjavná, lebo keď teda mám nejaké x, ktoré je riešením, tak tu môžem ísť naspäť. Všetky tieto operácie boli reverzibilné. Čiže vidíme, čiže otázku, nás zaujíma, že ako nájsť vlastné vektory a vlastné hodnoty matice A. No a čiže... No, čiže to znamená, že musíme vedieť, no a teda títo zodpovedajú riešeniam takéhoto systému. Čiže treba riešiť takéto systémy. No a hej, čiže dali sme si tú otázku, čiže ako overiť, kedy je x vlastným vektorom a. No a vidíme teda, že ja by som to takto zhrnul, že teda také nenulové x... Takto, také x existuje, ak hej, ak teda množina riešení tohto systému pozostáva nielen z nulového vektora, lebo takto, toto je homogénny systém. Čiže nulové riešenie je vždy, ten nulový vektor je vždy riešením toho systému. A ale my hľadáme nenulové riešenie, lebo vlastné vektory majú byť nenulové vektory. Čiže toto vidíme, že existuje, ak teda množina riešení tohto systému pozostáva nielen z nulového vektora, čiže nerovná sa len nulovému vektoru. No ale toto je kedy? No, vieme z vety o množine riešenia homogénneho systému, že to je teda práve vtedy, keď hodnosť tejto matice je menšia ako n. Hej? Keď hodnosť tejto matice je presne n, tak vtedy to
asociované zobrazenie je bijekcia a vtedy množné riešenie je len práve jeden nulový vektor, hej? Ale ak teda tá hodnosť je menšia ako n, tak máme viacej riešení. Čiže, alebo teda práve vtedy to je. Čiže to je práve vtedy, keď hodnosť toho lambda i n minus a, tak toto dám transponované, ale to je jedno, či to je transponované, alebo nie je to transponované. Čiže tu, ja to rovno hodím to preč, dobre? Takto je menej ako n. No a toto, mimochodom, teda vieme, keďže toto je štvorcová matica, tak o tom, že či je plná hodnosť alebo nie, vieme rozhodovať aj pomocou determinantu. Čiže toto je práve vtedy, keď determinant matice lambda i n minus a je nulový. No, tak toto je zásadný poznatok. Toto celé všetko, čo budeme robiť, je založené na tomto. Na tomto, čo som to teraz zaramoval. Skrátka, x, nejaký nenulový vektor x je takto. Nenulový vektor x je nie inak to chcem povedať. Nenulový vektor x, ktorý by bol vlastným vektorom k a vzhľadom na prisluchajúcim teda k vlastnej hodnote lambda, existuje práve vtedy, keď determinant takejto matice je nulový. To znamená, že čo ja by som mal robiť je, že ja by som mal vlastne teraz zobrať všetky možné lambdy, hej, predstavte si, že zoberiete všetky možné lambdy a pozrite sa na takúto maticu, môžete ľahko urobiť, hej. Jednoducho urobíte, máte tú maticu A, dáte všade minuska a na diagonálu dáte lambdy a na diagonálu dáte ešte lambdy. Teda budete mať na diagonále lambda minus a i vždy. Dobre? Takú maticu ľahko urobíte. No a potom musíte zrátať determinant, to môže byť niecelkom úplne jednoduché, ale teda už vieme, ako to robiť. No a keď toto urobíte pre všetky lambdy a keď pre niektoré lambdy vám vyjde nulový determinant, tak viete, že tá lambda bude vlastná hodnota a k ním bude existovať nejaký vlastný vektor. Čiže inými slovami, čo treba uvažovať teraz je, že čo aj budeme robiť, je, že budeme uvažovať takúto funkciu, čiže z toho vyplýva, že budeme uvažovať funkciu z pola f do seba, ktoré urobí čo? Ktoré zoberie lambdu a pošle ju na determinant tejto matice. A ten determinant je prvok toho pola f. No a my budeme hľadať také lambdy, kedy ten determinant je nulový. Čiže inými slovami, my budeme hľadať korene tejto funkcie. Hej? Čiže toto a čiže budeme uvažovať túto funkciu a hľadať jej korene. Hej? A hľadať jej korene. To je také lambda z f, že platí, že determinant lambda i n minus a je rovné 0. Čiže toto je to, čo budeme robiť teraz ďalej. A tu je zaujímavé si uvedomiť takúto vec, že v tomto zelenom rámiku nie je žiaden vektor. Jednoducho, máme túto funkciu a predstavte si, že nejakým zázrakom viete vyrátať korene tejto funkcie. Čiže vyrátate také lambdy, že tento determinant je rovný 0, tak potom tie korene budú vlastné hodnoty a vy viete, že k ním existujú nejaké vlastné vektory bez toho, aby ste ich našli. Hej? No to je také trocha divné, ale keď si prejdete celú túto argumentáciu, tak tu je všetko správne teraz. A jednoducho je to tak. Hej? Čiže táto argumentácia mi teda dáva jednu teda
Ono mi dáva existenčný dôkaz vlastných vektorov bez toho, aby som ich našiel. Hej, to sa, skratka, to sú veci, ktoré sa v matematike občas dejú. Občas ukážeme, že existuje nejaké číslo, že niečo platí, ale alebo teda nejaký objekt iný matematický, taký, že niečo platí, ale bez toho, aby sme ho našli. No, tak napríklad toto je jeden teraz takýchto, jedna z takýchto situácií. Takže ponaučenie z tohto je, že treba študovať túto funkciu a nájsť jej korene, a keď ich budeme mať, tak k ním budú existovať nejaké vlastné vektory bez toho, aby sme ich našli. Dobre, takže toto je ponaučenie z tohto a ideme ďalej študovať túto funkciu. Hneď ako si zotrem ďalšiu tabulu. Povedali sme si, že keď chceme hľadať vlastné hodnoty, vlastné hodnoty, tak treba študovať istú funkciu, ktorá dá nám pomocou determinantu, ale a hneď sa teda poďme do toho pustiť, ale ešte predtým si dáme takú poznámku, ktorá v istom zmysle bude varovaním. A teda tá poznámka bude aj, teda jednak bude varovaním a po druhé bude aj zaujímavá. Totiž to ukážeme si rozdiel medzi maticami nad reálnymi číslami a nad komplexnými číslami. Toto tu zatiaľ fungovalo pre ľubovoľné pole, ale teda tie odpovede, teda tá existencia vlastných hodnot a vlastných vektorov troška závisí od toho, že či pracujeme s maticami napríklad reálnymi alebo komplexnými. A čiže toto budú teraz reálne čísla versus komplexné čísla. A ideme teda na to takto. Nech phi je nejaký uhol od 0 po, od 0 po 2 pi. No a budeme robiť, Atka, pozrieme sa na jednu maticu. No budeme mať skratka prípad A a prípad B a prípad A bude takýto. Budeme mať maticu A, ktorú si označíme A phi, a ktorá bude, to bude matica otočenia uhol phi v reálnych číslach. Hej. Čiže kosinus phi, sinus phi, minus sinus phi, kosinus phi. No a toto je teda 2x2 matica a budeme ju chápať nad reálnymi číslami a teda nad reálnymi číslami sa dá nad ňou uvažovať tak, že to je matica otočenia o uhol phi, čiže ak toto je uhol phi, tak vlastne tu ten štandardný súradnicový kríž, ktorý je takto, otočíme teda takto o uhol phi, hej, čiže takto. Tak toto je zobrazenie, no takže vidíme, že vlastne aj voľným okom vidíme, že keď phi nie je 0 alebo pi, alebo no takto 0, 2 pi takto, keď nie je 0 alebo pi, tak žiaden vektor sa nezobrazí na svoj násobok. Hej, lebo no keď phi je 0, no tak to je identita, tak každý vektor sa zobrazí na svoj násobok. Keď phi je pi, tak to je otočenie o 180 stupňov, čiže každý vektor sa zobrazí na svoj protiajšok, čiže každý vektor sa zobrazí na svoj minus 1 násobok. No ale keď phi je niečo iné, tak každý vektor sa nejak otočí a tým pádom nie je už na priamke, na ktorej bol predtým. Hej? No, takže toto by nejakým spôsobom... No, čiže to znamená, že v tomto prípade by teda táto matica nemala mať nemala mať žiadne vlastné hodnoty a ani teda žiadne vlastné vektory. Čiže a v skutočnosti áno, je to aj tak, keď sa pozrieme teda na ten náš algoritmus, ktorý sme si teda povedali, že pre každé lambda z R sa vlastne máme pozerať na maticu lambda, teda máme uvažovať determinant lambda i2 minus a phi, takto, hej. No a to je čo za teda maticu? No to je matica, že lambda minus cosinus phi minus sinus phi sinus phi lambda minus cosinus phi. No a teraz, aha, máme zrátať jej determinant. No aj determinant je teraz čo? To je lambda minus cosinus phi to celé na druhú minus, ale minus minus je plus sinus na druhú phi. To je čo? Toto je lambda na druhú minus 2 lambda cosinus phi plus cosinus na druhú phi plus sinus na druhú phi. No ale toto dokopy je 1, čiže toto je lambda na druhú minus 2 lambda, počkaj, možno, že to je lepšie napísať takto, že minus 2 krát cosinus phi
krát lambda plus 1. Dobre, čiže máme takýto... Hej, a teraz toto treba chápať ako funkciu v lambda. No a teda vlastne pýtame sa, že či existuje také lambda, že toto je rovné nule. No a teda, hej, čiže ja možno, že som to mal dať ešte takto uzatvorkovať, hej. Čiže vlastne chápame to ako kvadratickú rovnicu. No a teda máme teda ten známy vzorec, čiže ktorý nám hovorí, že teda máme vo všeobecnosti dva korene, ktoré sú dané takto, čiže to je minus b, čiže to je 2 krát kosinus fi plus minus odmocnina. A teraz to je 4 kosinus na druhu fi minus 4ac, čiže to je minus 4. Hej? Lebo teda a je 1 a toto je 1 a lomeno 2 ešte teda, pardon. Lomeno 2. Dobre, no a teraz toto je čo? Toto je, chcem to nejak prepísať? Aha, no chcem to prepísať takto, že vlastne, no táto dvojka sa tu vykráti s týmito aj s týmito štvorkami. A teda tým pádom tu nám mám, aha, no otázka je, že teda, že čo mám tu? Čiže takto, tu nám ostane kosinus fi plus minus a teraz tu nám mám kosinus na druhu fi minus 1, čiže to je minus sinus na druhu fi. No, lomeno nič, hej? Lomeno nič. Nie, nič, ale 1. dobre. No, ale toto je nezáporné, len keď fi je keď fi je 0, alebo počkať. Alebo pi, hej? Lebo, no hej, sinus, počkaj, toto je sinus na druhu, čiže, pardon, áno, lebo áno, toto je sinus na druhu, čiže toto je keď 0 alebo pi, lebo keď je 0, keď fi je 0 alebo pi, tak sinus je 0, a teda toto je 0, a inak, keď ten sinus je nenulový, no tak toto nemôže byť 0. Hej? Čiže kladné to samozrejme teda nemôže byť. Čiže naozaj sa nám potvrdilo to, že teda toto je patrí do reálnych čísel vtedy a len vtedy, keď fi je 0 alebo pi. Čiže, čiže z toho teda vyplýva takéto morálne ponaučenie, že ak fi je 0 alebo pi, tak z toho vyplýva, a teda takto, ak fi nie je, tak to chcem napísať. Tak množina vlastných, počkajte, takto vlastných hodnot toho a fi je prázdna. A samozrejme množina vlastných vektorov tiež. Čiže toto sa môže stať. Hej? Toto sa môže stať, že žiadne vlastné hodnoty a žiadne vlastné vektory neexistujú. Smola. Hej? Čiže napríklad, my už sme mali nejaké príklady, teda matica transformácií, kde tie vlastné vektory, vlastné hodnoty existovali, napríklad ten úplne prvý príklad, ktorý sme robili. No ale tu vidíme, že môže nastať prípad aj, že teda neexistujú. Čiže tá naša otázka, ktorú sme si dali, že či sa každá matica dá, je podobná s diagonálnou, no napríklad toto už nám rovno hovorí, že nie. Napriek tomu má stále zmysel si tú otázku teda klásť ďalej a pýtať sa, ktoré matice sú podobné s diagonálnymi a budeme to v tom samozrejme pokračovať. Dobre, ale teda už vidíme, že teda tá najoptimistickejšia možná odpoveď, ktorú sme si možno vysnívali, tak tá neplatí. Dobre, takže poďme ale teraz, ja som sľuboval niečo o komplexných číslach, takže poďme sa teraz pozrieť na toto, ako na komplexnú maticu. Čiže ak teraz zoberme si to isté a fi, čiže to bude kosinus fi, toto je sinus fi, minus sinus fi, kosinus fi, ale teraz ako 2x2 maticu nad komplexnými číslami, no tak keď zoberieme ten determinant, tak teda vyjde to isté, čiže lambda 1, 2 výjdu opäť kosinus fi plus minus odmocnina z minus sinus na druhu fi. No ale toto je čo? I komplexná imaginárna jednotka je odmocnina z minus 1, takže z tohto vyjde, že toto je
cosinus phi plus minus i krát sinus phi. Toto sú úplne legitímne komplexné čísla. Tak ako toto, tieto veci existujú. Ako komplexné čísla máme. Takéto. No a dostali sme teda dve hodnoty. Tieto dve lambdy budú vlastné hodnoty tejto matice a teda k ním budú existovať nejaké vlastné vektory. Hej? Čiže tu je morálne ponaučenie, že keď nad tou maticou rozmýšľame ako nad maticou v komplexných číslach, čiže tu máme, že pre každé φ z toho intervalu 0 a 2 π vlastné hodnoty matice A φ je teda neprázdna množina. A teda možno, že to napíšem takto, že rovná sa jednoducho toto lambda 1, lambda 2. A teda aj VV a φ je neprázdne. Dobre, to už si skúste sami pozrieť, že teda čo sú vlastné vektory, hej? To je teda pekné domáca úloha, teda zistiť, že ktoré sú tie vlastné vektory k týmto dvom hodnotám, do toho teda nepôjdem, to si môžete urobiť sami, ale teda máme to. Dobre, čiže vidíme, že u tejto matice, keď ju chápame ako nad komplexnými číslami, tak stále máme nádej, že bude podobná s diagonálou. A teda dokonca ono to tak bude, že táto aj bude naozaj. Hej? Takže, počkať, to troška závisí. No, vo veľa prípadoch bude, hej? No, dobre, čiže z toho vyplýva, že z tohto vyplýva inak aj takéto ponaučenie, že napríklad, že skratka, aj keby ste si povedali, že vás skratka v celom živote bude zaujímať len matice s reálnymi koeficientami a v živote nepotrebujete komplexné čísla, tak sa im nevyhnete, lebo Môže byť takáto vec napríklad. Môžete mať maticu A, o ktorej vám niekto zadá, aby ste vyrátali A na 17. A tá matica, môže to byť reálna matica, a tá matica nebude diagonalizovateľná nad reálnymi číslami, to sa môže stať, ale môže sa stať a zároveň, že je diagonalizovateľná nad komplexnými číslami. Takže, čo môžete urobiť je zdiagonalizovať ju nad komplexnými číslami, urobiť tam tú diagonálnu na 17, vynásobiť maticami prechodu a dostanete tú pôvodnú maticu na 17. To bude opäť len reálna čísla, pozostávam z reálnych čísla. Na začiatku aj na konci máte reálne čísla, ale počas toho výpočtu vám komplexné čísla umožnili ten výpočet výrazne zjednodušiť. Takže takéto niečo sa skrátka môže stať, takže aj keď nechcete, tak musíte sa zaoberať komplexnými číslami. Dobre? Takže to je ponaučenie z tohto príkladu. A teraz som si uvedomil, že na začiatku prednášky som sa teda bavil o tých vlastných hodnotách a vlastných vektoroch a že by vám ešte trošku možno, že k tej predstave o tom pomohol aj nejaký konkrétnejší príklad, ktorý som mám pripravený, ale som ho prehliadol, tak poviem ho teraz. Ten príklad teda je o tom, že nejaký konkrétny príklad teda vlastných hodnot a vlastných vektorov. Tu na tiež niečo vidíte, ale nejaký ešte jednoduchší. Tak máme taký vždycky nultý príklad. Ak si zoberiete ako f vašu lineárnu transformáciu identitu, tak potom každý vektor x je vlastný vektor. Hej, lebo teda pre každé x máte, že x a teda identita aplikovaná na x je x a to je teda 1 krát x. Čiže v tomto prípade máte, že jednotka je vlastná hodnota lineárnej transformácie a teda pre každé nenulové, lebo teda chcem tie vlastné vektory musia byť nenulové, x je vlastný vektor f. Dobre, čiže napríklad teda pre identitu, hej, to by malo byť zjavné, jednotka je vlastná hodnota, lebo každý vektor sa rovná jedenkrát sám seba a teda aj každý vektor je vlastný vektor a teda ono, tento každý vektor je, každý teda nenulý vektor je vlastný vektor a on je vlastný vektor, ktorý prislúcha k tej vlastnej hodnote 1. Takže to je taký veľmi triviálny príklad a taký ten zaujímavejší príklad je, že tam sa vlastne vraciame k tomu príkladu
z minulej prednášky, kde sme teda mali tú lineárnu transformáciu F, ktorou sme to celé začali. No a ja teraz nebudem písať, ale my sme tam mali takú tú bázu, ktorá pozostávala z vektorov B1, B2 a B3. No a všetky tieto vektory sa zobrazili na svoj násobok. Hej, to bola nejaká taká matica 6, 2, 4, 2, 3, 2, alebo nejak tak to bolo. To je taká 3x3 matica, kde na prvý pohľad to vyzeralo komplikovane, ale našli sme tri vektory, ktoré mali tú vlastnosť, že sa zobrazili na svoje násobky. Čiže tieto vektory sú evidentne vlastné vektory teda tej lineárnej transformácie a tie vlastné čísla, ktoré tam boli 2, 6 a minus 2. Hej, toto sme našli, že boli vlastné hodnoty tej lineárnej transformácie, lebo teda ten vektor B1 sa zobrazil na svoj dvojnásobok, B2 na svoj šestnásobok a B3 na svoj minus 2 násobok. Čiže ak ste teraz zatiaľ boli nejak tak troška stratení a nevedeli, čo sa deje a že potrebovali ste nejaký konkrétny príklad, tak sa môžete pozrieť na ten príklad z minulej prednášky a teda uvedomiť si, že tam bola takáto situácia, že sme vedeli, že tieto tri vektory sú vlastné a tieto tri hodnoty sú vlastné hodnoty. Nevedeli sme, že či aj nejaké iné nie sú, hej, to stále nevieme a tak, ale aspoň teda toto dá nejakú takú konkrétnejšiu predstavu. A spolu s týmto príkladom máte teda niekoľko príkladov takýchto, takže už by to možno, že nemuselo byť, teda pre tých, ktorí majú problémy troška s tou abstrakciou, tak toto by už mohlo byť OK. Dobre, takže toto bolo teda príklady plus varovanie, ale chceme sa teda vrátiť k tomu, čo som sľuboval, a že teda ideme systematicky hľadať tie vlastné hodnoty a teda hlavne najskôr vlastné hodnoty. A vidíme teda, že občas aj neexistujú, ale teda napriek tomu ich ideme hľadať. Takže musím si teraz zotrieť tabulu, zotriem si túto tabulu, tak snáď ste to už dostatočne videli, plus máte to v tých poznámkach, takže máte si to kde pozrieť. Takže momentík, teraz pauzu, zotriem tú tabulu znova. Výborne, máme ďalšiu tabulu zotretú, takže vrátime sa k tomu, že teda hľadáme vlastné hodnoty, to znamená, že hľadáme funkciu z f do f, ktorá lambde priradí determinant lambda krát jednotková minus a. Dobre? No a v tejto situácii je dobré troška zovšeobecniť tú definíciu, ktorú máme, a to definíciu determinantu. A to je ale veľmi priamočiare zovšeobecnenie, ale teda treba to dať ako oficiálnu definíciu, takže si dáme si to to je definícia 13.11. Sorry, ja tu mám poznámka, mám napísané vetu, ale to má byť definícia 13.11. A to je takto. Nech R je komutatívny okruh s jednotkou a A nech je matica N krát N nad týmto okruhom. To znamená, to je matica, kde prvky sú len prvky v okruhu. Čiže nie nutne v poli, ale v okruhu. No a potom sa definuje determinant tejto matice, no takisto ako sa definoval predtým, len, čiže to znamená, to bol takýto ten výraz, že to je suma minus cez všetky permutácie, čiže takto Sn, minus 1 na znamienko permutácie s výrazov tvaru A1, Φ1 až An, Φn. A toto je prvok toho okruhu R. Čiže tú definíciu urobíme v podstate tak isto, tá definícia. No pointa je teda tá, že keď sme v komutatívnom okruhu, tak vo všeobecnosti neviete deliť. No ale tá definícia determinantu neobsahuje žiadne delenie. Ona obsahuje len sčítovanie a násobenie. Alebo teda sčítovanie, odčítovanie a násobenie. A to v okruhu viem robiť. Čiže tú istú definíciu môžem urobiť aj v okruhu a teraz som ju urobil. Dobre, čiže tu nás sme definovali determinant matice nad okruhom. Dobre, no a teraz samozrejme, teda príklad je ten, že ten R môže byť teda reálne čísla, komplexné čísla, alebo dajme tomu aj nejaké konečné pole a tak ďalej, ale dôležitý príklad je, že pre ľubovoľné pole F môžeme uvažovať okruh polynómov v premennej T. Okruh polynómov v premennej T je len okruh, to nie je pole. A pre tento prípad toto budem potrebovať. Takže preto sme to teraz robili. No a pôjdeme na to. Varovanie, mnohé vlastnosti determinantu zostávajú
v platnosti, čiže sme dokázali takých veľa vlastností determinantu, mnohé z tých zostávajú v platnosti pre determinant nad tým komutatívnym okruhom, ale nie všetky. Nie všetky, lebo skratka napríklad nemôžno deliť, hej. Takže, ale tie, ktoré budeme my potrebovať, tak tie ostanú zachované. Dobre, takže poďme teraz na to a toto bude definícia 13.12. A teda toto bude sformalizované to, čo som teda hovoril na tej tabuli pred chvíľkou o tej funkcii, ktorú ideme študovať. Čiže nech teraz F je pole. Čiže nech F je pole. A nech A je matica nad týmto polom. Čiže teraz zase mám teda pole a maticu nad týmto polom. No a teraz čo urobíme je, no ja to definujem a tak toto. Že potom charakteristický polinóm, charakteristický polinóm matice A, toto je polinóm, ktorý definujeme, definujeme ako takto, to bude, bude sa značiť takto, že chi A, toto je grécke písmeno chi A, a bude to polinóm premennej T, a bude to determinant takejto matice, to bude determinant matice T krát jednotková minus A, a teda bude to prvok z okruhu polinómov nad tým polom F. No, tak toto znie troška divne, toto si treba uvedomiť. No, ak tá moja matica A je matica nad polom F, keď si zoberiem nejakú premennú, formálnu premennú T, a zoberiem maticu T krát jednotková, tak to je matica, ktorá bude mať T na diagonále a všade inde nuly. A robím T minus A, tak dostane maticu, ktorá vyzerá takisto ako tá matica, ktorú som kreslil na tej tabuli tu na predtým, kde som mal tie lambdy minus A i I na diagonále a všade inde tie minus A i E. No tak len teraz tam nebudem mať lambda, ale budem tam mať T a to T budem chápať ako skrátka premennú. Ako premennú. No a hej, a vlastne, čiže tá matica vlastne bude vyzerať, teda, alebo vlastne ja to tu mám aj napísané, takže ja to tu napríklad takto mám. Čiže vlastne, ako to vyzerá. Čiže nech to A je, teda, takéto A1, 1, až A1N, AN1, ANN. No a teraz potom táto matica, T krát IN minus A, vyzerá takto. To bude T minus A1, 1 tu, a tak ďalej, až tu nám bude minus A1N. A na diagonále bude skratka stále T minus A i I, až tu na dole bude T minus A N N. A tu na bude minus A N 1 a tak ďalej a tak ďalej. Hej, čiže takto bude tá matica vyzerať. No a teraz túto maticu, ja teraz budem, tak teraz chápem vlastne ako N krát N maticu v tom okruhu polinómov. Hej, lebo tu na každý prvok v tej matici je vlastne polinóm. No, okrem tých diagonálnych je vlastne každý prvok polinóm stupňa 0, lebo tam nie je žiadne T. A na diagonále mám polinómy stupňa 1, to sú skratka polinómy tvaru T minus volačo. Hej? T minus volačo, T minus volačo. Takže v každom prípade všetky prvky na tej v tej matici sú polinómy v T-čku. Sú to len teda také buď teda konštantné, alebo stupňa 1, ale sú polinómy. A preto tú maticu môžem chápať ako maticu nad týmto okruhom polinómov a preto jej determinant bude opäť polinóm. Hej, lebo napríklad násobením polinómov dostanem skratka opäť len polinóm. Násobením a ščítovaním polinómov dostanem opäť len polinóm. Čiže čo vidíme tu? Vidíme tu, že vlastne tá funkcia, ktorú sme definovali pred chvíľkou, ona má tú špeciálnu vlastnosť, že to nie je ľubovoľná funkcia, napríklad to nie je exponenciálna funkcia, alebo nie je to sinus, kosinus. Je to polinóm. Je to polinóm a nazýva sa teda charakteristický polinóm matice A a je to veľmi, veľmi, veľmi dôležitá vec. Z tohto budeme vedieť teraz všetko možné vyčítať. Takže toto bude objekt, ktorý budeme teraz zásadným spôsobom študovať. Hej, čiže toto je dôležité, že toto sú polinómy stupňa 1, hej. No a teda toto celé je, sa teda nazýva charakteristický polinóm a budeme teda toto študovať. A teda tú argumentáciu, ktorú sme mali predtým, že vlastné hodnoty sú
korene tejto funkcie teraz môžeme preformulovať tak, že vlastné hodnoty sú korene tohto polynómu. Hej? To znamená, že máme teraz takú vetu, ktorú to tu bude teraz veta 13.13, ktorá hovorí, že a dáme si to takto. Teraz budeme robiť už len s reálnymi alebo komplexnými číslami. A teda potom máme, že lambda je vlastná hodnota matice A práve vtedy, keď lambda je koreňom toho charakteristického polynómu. Hej, čiže toto je dôležitý vzťah, ktorý si treba zapamätať. Toto je, hej, čiže lambda je koreň charakteristického polynómu. Toto je vzťah, ktorý si treba zapamätať, bez tohto neprejdete cez skúšku v žiadnom prípade. Toto je jedna z najdôležitejších vecí v tomto semestri. Dobre, a teda, ak vlastne tá argumentácia, ktorú som tu hovoril predtým, je dôkaz teda tejto vety, ak chcete, tak mám k nemu ešte takú drobnú poznámku v tých poznámkach, to si môžete prečítať, ale to je taká technická drobnosť, do ktorej teraz nechcem ísť, lebo už mi beží čas. A dobre, čiže chcem sa venovať tomu, čo teraz musím robiť ďalej. No, čiže čo sme urobili? My stále hľadáme tieto vlastné hodnoty, no a teraz vlastne táto veta nám hovorí, že stačí hľadať korene tohto polynómu. No, čiže keď chceme toto dobre robiť, tak musíme vedieť dobre hľadať korene polynómov. No a teda je dobré si uvedomiť istú teóriu, ktorá funguje teda, alebo teda veci, ktoré platia teda pre polynómy. Čiže nasleduje takáto poznámka o koreňoch polynómov. No a opäť teda polynómy nad R a C a medzi nimi je rozdiel. Hej? No a totiž to bude, dáme si tu tri takéto príklady. Prvý príklad bude takýto polynóm. To bude polynóm PT, ktorý bude T na druhú minus 1. Druhý polynóm bude polynóm takýto, to bude QT, ktorý bude T na druhú plus 2T plus 1. A tretí polynóm bude polynóm RT, ktorý bude T na druhú plus 1. Dobre? Tieto tri polynómy možno chápať ako polynómy nad reálnymi číslami aj nad komplexnými číslami. No a môžeme sa pýtať, že teda aké majú korene. No, tak tento prvý polynóm, T na druhú minus 1, tak to určite, keby ste tu boli, tak by ste mi našepkali, že to je vlastne T minus 1 krát T plus 1. A teda tento má korene 2, a to je teda plus 1 a minus 1. Dva rôzne, hej, aj to je plus 1 a minus 1. No tento polynóm, to by ste mi opäť určite našepkali, to je t plus 1 na druhú. A tento má len jeden koreň. On je v istom zmysle dvojnásobný, no ale je to len jeden a to je minus 1. Hej, lebo, no, minus 1, dobre? No a teraz, tento polynóm ale, no, v reálnych číslach nemá koreň. Hej, graf tejto funkcie je parabola, ktorá je o 1 posunutá hore. Čiže ten nemá koreň, ale v komplexných číslach má dva korene, a to sú teda plus i a minus i. Dobre, čiže opäť teda vidíme, že to sa potvrdzuje to, čo som tu mal v tom príklade predtým, že keď teda hľadáme vlastné hodnoty, tak bude treba hľadať korene polynómov. No a tam závisí, či sme nad R alebo nad C. Hej, čiže nad R existujú polynómy, ktoré nemajú korene. A teda buď máte 0, 1 alebo 2 korene. Takto, pre kvadratický polynóm samozrejme. Takže, ale vo všeobecnosti máte no neviete, môžete mať korene a nemusíte mať, hej. A teda máte najviac, neviem koľko koreňov a tak ďalej. Ale, hej. No a nad komplexnými číslami platí teda taká veta, že každý polynóm má koreň. K tomu sa ešte teda vrátime. Zatiaľ len teda takéto varovanie, že je rozdiel medzi teda reálnymi a komplexnými číslami. No a počkať. Hej, no a teda, aby som toto ešte zdôraznil, tak mám tu aj taký konkrétny príklad,
počkajte, ale chcem ja toto teraz robiť? Koľko mám času? Ale chcem to asi urobiť. Mám tu taký konkrétny príklad, ktorý má toto celé osvetliť. Ale kam sa mi zmestí ten príklad? No možno, že aj sem. Teda minimálne tú maticu takto sem zapíšem. Takže mám takýto príklad. To je takáto veľmi jednoduchá matica. Keby som to robil tak, jak to mám. Teda osvetliť toto. 1, 0, 2, 0, 0, 1, 0, -1, 1. A túto maticu môžem chápať ako 3x3 maticu nad polom F, kde F je R alebo C. Dobre? No a teraz keď urobíte T krát I3 minus A, tak dostanete, čo za maticu dostanete? T minus 1, 0, minus 2, 0, T, minus 1, 0, 1, T minus 1. A tohto determinant je, to nadám, T minus 1, 0, 0, T, 0, 1. Teda mimochodom, toto bude vlastne náš prvý výpočet charakteristického polynómu. Takže, no a tento determinant bude čo? To je, podľa Sarrusovho pravidla, toto je T minus 1 na druhu krát T, to je 0, toto je 0, toto je 0, toto je 0, tuna je minus T minus 1, čiže plus T minus 1. A tuna je potom ďalej 0, čiže dokopy toto vyjde, toto je vlastne T minus 1 krát čo? A toto je T minus 1 krát T plus 1. Čiže to je T na druhú minus T plus je, čakajte, dobre to mám. Je, pardon, tu nám bola 0. Pardon, tu nám mala byť 0. Pardon. Tu nám mala byť 0. A keď tam je 0, tak tu nám je T. A tu nám nie je T minus 1 na druhú krát T, ale tu je T minus 1 krát T na druhú. Tak, pardon. No a teda tým pádom toto je T minus 1 krát T na druhú plus 1. Čiže toto je charakteristický polynóm tejto matice. Čiže máme tento príklad jednak má osvetliť teda nejaký na jednoduchom príklade nájsť teda tento polynóm, čo to je. No a po druhú vec, ktorú na tom teda osvetlíme je, že keď tú maticu chápeme nad reálnymi číslami, tak má jeden koreň a keď máme nad komplexnými číslami, tak máme tri korene, hej, lebo toto možno, že dorobím tu. Čiže nad R jeden koreň a to je lambda rovné, alebo teda počkať, no je to jedno, lambda rovné 1 a nad C tri korene a to budú teda lambda rovné 1 i a minus i. Hej? No, čiže vidíme, že teda príklad charakteristického polynómu a teda môže mať, čo sa týka koreňov, tak sa správa rôznym spôsobom nad reálnymi a komplexnými číslami. No a teda, keďže vieme, že teda tie korene zodpovedajú vlastným hodnotám, tak vlastne z tohto vyplýva, že vlastné hodnoty tej matice A nad reálnymi číslami, čiže to dám takto, že VH A, ale teda vzhľadom na R je jednoprvková množina, ktorá pozostáva z jednotky, ale VH C A je trojprvková množina, ktorá pozostáva teda z jednotky I a minus I. A teda vidíme, aj teda príklad, že takto, tu na, z tohto už tu vidíme, že nie len, že tieto jednotka a tu na v tomto prípade 1 i a minus i sú vlastnými hodnotami, ale vidíme, že sú všetky. Lebo toto je vtedy a len vtedy. Hej, čiže takýmto spôsobom sme teda našli všetky vlastné hodnoty. No a v tomto prípade sa ďalej dajú určiť aj vlastné vektory. A počkaj, ale kde to urobím? Toto by sa tu nahodilo, lebo toto je pomerne toto vám teda dobre
osvetlí, že čo sa tu nadeje. Takže ak dovolíte, ja túto časť zmažem. Pracujeme teraz s touto maticou A. A tu sme zrátali charakteristický polynom, to je t minus 1 krát t na druhú plus 1. Z toho máme, že korene nad reálnymi číslami je 1 a nad komplexnými 3. A z toho máme, že vlastné hodnoty nad reálnymi číslami je len jednotka a nad komplexnými číslami 1, i a minus i. A teraz je poučné si teda nájsť aj vlastné vektory, čo sú. No a to nechám teda na domácu, teda, aby ste to overili, že to, čo napíšem, nechám na domácu úlohu, ale čo to je, teda napíšem aspoň tu. Takto, čiže v R máme... Máme teda len vlastné vektory k tej vlastnej hodnote 1 a to budú vektory tvaru takéhoto, že to je S krát vektor 1 minus 1, 1, kde S je z nenulové reálne číslo. Čiže 1 minus 1, 1 je vlastný vektor tejto matice, to si môžete sami overiť, a aj ľubovoľný jeho násobok, ale v komplexných číslach máme to takto, že tam máme tento, ale máme naviac, čiže máme naviac vlastné vektory k i a to sú vektory tvaru, takéhoto tu mám, že s krát 0, 1, i, kde teda s je nenulové komplexné číslo a máme vlastné vektory k hodnote minus i. A to budú vektory tvaru S krát, takto, počkať, pardon, tu nám malo byť 0, 1, minus i, a teraz budú vektory tvaru S krát 0, 1, i. Áno, takto, to je dobre. Dobre, čiže, áno. No a čiže, nechám teda na domácu úlohu overiť, že toto je tak. A teda je ľahké teda overiť, že jednoducho to, že toto sú vlastné vektory prisúchajúce k týmto vlastným hodnotám, to overíte jednoducho tak, že tento vektor vynásobíte touto maticou, tak toto vyjde. No ale on sú to aj všetky teda vlastné vektory a teda to vyplýva z toho, že alebo teda iný spôsob, ako teda nájsť tieto vlastné vektory je takýmto spôsobom, že my vlastne z toho, čo máme predtým, sme videli, že vektor je vlastný vektor, vtedy ak platí, že lambda in x krát lambda minus in je 0. No a toto keď si transponujete, tak to je to isté ako že lambda minus identita minus jednotková matica minus a transponované krát stĺpcový vektor je 0. No a ak si teda tento systém označíte ako S lambda, tak vlastne množina vlastných vektorov prisúchajúcich k lambde tej matice A je presne množina riešení toho systému S lambda. Hej, čiže, no, čiže čo z tohto vyplýva? Z tohto vyplýva, že vlastné hodnoty matice sú korene charakteristického polynómu a keď tie korene máte, tak čo môžete urobiť je zobrať každý z tých koreňov, urobiť k nemu tento systém S lambda a vyrátať jeho riešenia a to bude množina vlastných vektorov, teda takto, bez, teda, ale moment, no bez nulového vektora. Ten nulový stade musíte vybrať preč. Dobre, čiže tá, pardon, tá množina vlastných vektorov je toto RS bez nulového vektora. Tak toto je správne, dobre. Toto tu nemám, v tých poznámkach mi to chýba, ale teda bez toho nulového vektora. Dobre, čiže tak toto je. Čiže, čiže z tohto vidíme, ešte raz zosumarizujem, vlastné hodnoty sú korene charakteristického polynómu a keď hľadáte vlastné vektory, zoberiete tieto korene, vytvoríte túto maticu, mimochodom upozorňujem, že tu je teda táto transponovaná, tu je to dôležité použiť túto transponovanú, urobíte tento systém a vyrátate jeho množinu riešení a teda vyjde vám niečo. A teda dobre cvičenie na domácu úlohu je urobiť to pre tento príklad. Mali by vám vysť toto tu, čo som vám tu napísal. Dobre, takže to si skúste. No a toto je momentálne dobrý moment, kedy môžeme asi počkať. Áno, takže toto by na dnes teda stačilo. A
na budúce pôjdeme teda ďalej. Na budúce pôjdeme ďalej. Takže momentálne sme v takej situácii, že teda vieme, že máme hľadať tie vlastné hodnoty, ale nie sme si tak celkom istí, že koľko ich existuje, kedy existujú a tak ďalej a tak ďalej. A teda vieme už, že nie každá matica je podobná s diagonálnou, ale teda pre niektoré by sme mohli teda niečo dostať. Takže máme relatívne veľa takýchto otvorených otázok, takže ja sa k ním teda vrátim na začiatku ďalšej prednášky a postupne ich teda budeme riešiť. Dobre, takže to je taký plán na neskôr. Ďakujem.